Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás znovu z Anglicka. Dneska máme pripravenú pre vás parádnu vec. Potom, čo sme si včera pozreli výstavu, tak sme sa presunuli do Doningtonu, do Donington Parku. Boli sme sa pozrieť na chvíľku aj na okruh, ale to nie je to dôležité. To, kvôli čomu sme tu, je tento nápis, tento názov. Nachádzame sa totiž to na mieste, kde sa dnes vyrábajú motorky Norton a pozrieme si celý ten výrobný proces. Poďte s nami. Tak čaute, teraz sa nachádzame vo vnútri v miestnosti, kde sa kompletujú vlastne stroje Norton. A tu si môžete pozrieť, ako to vlastne vyzerá naozaj. Táto budova pôvodne boli kancelárske priestory, ktoré slúžili leteckej spoločnosti. Keď to vlastne ten majiteľ kúpil, tak si môžete všimnúť na zemi napríklad koberce. A sú tu dve linky. Tu sa kompletujú tie klasické stroje, tie komanda a dominátory. A tuto za mnou je miesto, kde ručne kompletujú V4-ky. Samozrejme nemôžu chýbať aj historické kúsky z histórie značky, ktoré sú momentálne priamo v produkčných priestoroch. No a v tejto hale za mnou, do ktorej o chvíľku vojdeme, tak tam vlastne sa kompletujú všetky možné diely, ktoré sú potrebné pre výrobu tých motoriek. Vyrábajú si vlastné rámy, tie rámy tu majú vlastné prípravky a ručne každý jeden rám je ohýbaný, zváraný, leštený a pripravený. Samozrejme, ďalšie komponenty z karbonu, potom nádrže a je tam aj lakovacia linka, kde sa potom všetky tieto veci dávajú dokopy a pripravujú sa už na to, aby sa presunuli do tejto budovy vzadu. A tam je zatiaľ teraz tá produkcia, tam je tá finálna montáž dokopy. We design and manufacture all our own fixtures. Máme na všechno přípravky. Ručně dělaný, ručně svařovaný, ručně leštěný. A dneska už nenajdete na trhu motorku, na sériovém trhu motorku, která by byla dělaná takhle. Ducati, tam je to všechno odlejvaný, kde jsou roboty a všechno je dělaný na maximální průmyslový, dělaný na maximální průmyslovou efektivitu. Tohle je rarita. Materiál je to nejkvalitnější, co se dá na trhu zehnat. Díly v tomto stavu. So you can see scratches, scuffs. Jsou tam škrábance a dubance. Yeah. And then parts are complete. A až odsaď vychází, tak vypadají takto. As you can see, all the welds have been dressed up. Všechny sváry byly zahlazeny. Yeah. And then they were highly polished. A všechno je vyleštěné. Ten mikron je to takhle tenký, protože tam funguje vypařování, takže to, co tam nakonec zůstane, je opravdu úplně tenoutej film. A tu už je zároveň pripravená tá nová budova, do ktorej sa čoskoro v najbližšom období presunie
všetko. Takže malo by to byť na jednom mieste takto bližšie a v moderných priestoroch. Pred chvíľkou sme boli vo vedľajšej hale, kde sa vlastne vyrábali všetky jednotlivé diely, kde sa potom dieli napríklad leštia, alebo kde sa aj striekajú. Všetky tieto rámy, všetky tieto veci si vyrobia sami. Potom ich vlastne tuná aj vyleštia. Ak ide o leštený nerez, tak je to naozaj práca. Táto povrchová úprava je tiež nejaký vlastný patent, je to nanášanie kovu vlastne na karbonové kapotáže. Tu nám máme vlastne potom spôsob, akým sa pekne ručne postupne tie motorky kompletujú. Tu si môžete všimnúť V4, má karbonové kolesa. Táto má teda štandardné, ale sú to OZ Racing, pravdepodobne nejaké kované. Takže každý jeden kus je poskladaný ručne, postupne a pekne pomaličky. To, na čo sa pozeráme teraz, je vlastne tá podobná linka, ktorá je na druhej strane a tu sa kompletujú tie klasické modely Dominator, Commando a podobne. A tieto motorky práve len dnes priviezli z tej výstavy, z ktorej sme robili reportáž včera. A toto sú tie najnovšie dva Atlasy, sú to vlastne ešte prototypy zatiaľ, ktoré boli tiež na výstave. Naša prehliadka pokračuje miestom, kde sa vyrábajú všetky motory. Sme na prvom poschodí, tu vlastne prebiehal aj design, ale teraz aj vývoj. Každý jeden motor vlastne príde od dodávateľa rôzne komponenty, ale tu na v tejto miestnosti sa vlastne postará, poskladá dokopy. Tu na máme ten nový dvojvalec za mnou. Tu je zaujímavé to, čo som spomínal, že vlastne celá táto časť predná a veľká časť prevodovky je vlastne identická s tým štvorvalcom. Tu tieto dva valce, keby ste dali niekde tu, tak dostanete ten štvorvalec. But that the way around for the V4. So lots of common components between tam, the two. Tým pádem je tam dost stejných dílů. The gearbox, clutch. Převodovka, spojka. Some of the covers. Vďaka tomu, keď už ten štvorvalec mali, tak sa im oveľa jednoduchšie podarilo postaviť ten nový motor. Ten motor je veľmi kompaktný, je krátky, môžete si všimnúť, že vlastne spojkový riadil a usporiadanie prevodovky je takto na výšku, sú nad sebou, tým sa získala kompaktná konštrukcia. Je stavaný na výkon okolo 100 koní, v tých Atlasoch má okolo 85, takže je tam nejaká rezerva, v tých superšportoch bude mať okolo 100. A plus tu na je príprava na ten na to preplňovanie. Vlastne takýto blok motora sa tu sfrézuje a jak je spojka, tak bude poháňať vlastne kompresor, ktorý potom z toho motora vybojuje, dostane až tých 175 koní. Čo je dôležité, každý jeden motor od začiatku do konca poskladá jeden človek a ručne. Toto vlastne žiaden iný výrobca nemá takúto vecičku. To je jedna z našich specialit Nortonu, že je to všechno ruční práce. A jeden člověk udělá celý motor. Tak potom, čo jsme si pozrali tieto priestory, postupne opustíme miesto, kde sa kompletujú tieto nádherné motorky. Bol to naozaj perfektný zážitok. My sa teraz presunieme do zámku, vlastne do Newington Castle, ktorý takisto patrí tejto firme. A tam uvidíme ešte niekoľko zaujímavostí, pravdepodobne. Tak doslova kúsok od aktuálnej a aj tej budúcej fabriky značky Norton sa nachádza tento hrad. Je to Donington Castle, je to vlastne miesto, ktoré zakúpil ten majiteľ Stuart Gardner. Je to zároveň miesto, kde on aj žije, takže
to obýva tu. Môžete si všimnúť, že skoro za každým oknom je nejaký krásny stroj z histórie značky, ale my pôjdeme dnu. Ale takto to teda vyzerá na tomto mieste. Keď sa takto otočím, tak tu za nami je tá výrobná budova značky Norton. No a teraz sa nachádzame vo vnútri Donington Castle. Nachádzame sa v knižnici, čo je táto miestnosť. Typicky anglický hrad. A je to vlastne knižnica tohto Stuarta Gardnera, teda zakladateľa, aktuálneho majiteľa. Samozrejme nesmú chýbať motorky a nie sú to len také obyčajné stroje, ale sú to motorky, ktoré jazdili v minulých rokoch Tourist Trophy, čiže preteky na ostrove Isle of Man, ešte vtedy s motormi Aprilia. No tak máme za sebou prehliadku tohto hradu, tohto Donington Castle. Je to taká zaujímavosť, pretože nepoznáte bežné motocyklové značky, ktoré vlastnia vlastný zámok. Vlastne ten majiteľ kúpil celú túto oblasť aj s tým zámkom, aj s tou kancelárskou budovou, ktorá patrila teda British Airways, a dneska tu už vybudoval modernú fabriku. Využívajú toto hlavne ako prezentačné priestory pre nejaké, aj to prenajímajú, aj na svadby, aj na iné podujatia, ale aj pre svoje účely na prezentačné priestory, keď prezentujú nové modely alebo pozvú zákazníkov, dodávateľov a podobne. Toľko teda z Donington Parku, z Donington Hall a z Donington Castle, z miesta, kde sa dnes naozaj ručne a tradičným spôsobom vyrábajú neskutočné motorky. Od retro, fakt starej anglickej školy, až po moderné štvorválce s neskutočnými parametrami. Takže vás pozdravujem z Anglicka a teším sa na to, že sa vidíme pri ďalších zaujímavých videách, reportážach, testoch, motorajdiackých typoch alebo aj pri nejakom tom zaujímavom veteráne. Majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko! We'll be right back.